Každý je frajer, kým nepríde frajer. A ja vám ukážem dnes, ako veľmi je odolný statický tento modulárny dom Emiko, a to takto, že do ňoho napalím v 90-ke s týmto Rangerom. Nie. A jak mám ukázať ľuďom, že je tak staticky odolný a viac než murovaný? Normálne im povedz. No to im normálne poviem, tam je to jedno. Emiko, modulárny dom, je staticky odolnejší ako murovaný dom. Hej, viem, určite není, to tak nefunguje, ale figa, je. A konštrukčný systém a jeho statika bola vypočítavaná v špeciálnom programe, v ktorom sa v Amerike vypočítava statika mostov. A aj preto sa naše modulárne domy dajú skolaudovať ako plnohodnotné rodinné stavby. 13 metrov dlhé, 4 metre široké. Jeho výška v interiéri má 3 metre a okrem toho, že sa kolauduje ako rodinný dom, je určené prioritne na trvalé bývanie. Je to plnohodnotná náhrada za rovnako veľký byt. A ak ti je malé, tak máme aj väčšie. No a ak ti je veľký, príliš veľký, tak máme ešte menšie. Ale toto je najoptimálnejšie riešenie k pomeru výkon, cena, rozmer. Produktov je tu spústa. Áno, je pre mobilné domy, ale pre modulárny dom určený na bývanie, ktorý sa kolauduje ako rodinný, nie tak celkom. Bežný mobilhome nie je určený na bývanie. Celoročne sa v ňom bývať dá, ale kolesový mobilný dom je vytvorený v norme karavanu. Aj keď je lepšie zateplený, stále na ňo nezískaš plnohodnotné stavebné povolenie. OK, ale čo tak kontajnery? Tak na tie bullshity mám svoj názor. Kontajnery sú vhodné na kebab stánky, kaviárne, alebo vydajne zmrzliny, nie na bývanie. A ja ti teraz ukážem, prečo to tak naozaj je. Už na oko je vidieť, že táto stavba je o mnoho vyššia ako bežný mobilný dom alebo kontajner. Okrem toho je dnes vonku okolo 27 stupňov, tento dom je celý deň na priamom slnku a je tu príjemný chladok. A táto stavba vôbec nie je napojená na elektrínu, čiže určite tu nie je žiadna klimatizácia. Toto v bežnom mobilhome nezažiješ. Viem to, pretože som si to porovnával. V kontajnerovej stavbe už nehovoriac, pretože stačí ísť do nejakého autobazaru, ktorý je vytvorený z kontajnerovej stavby a zistíš, že hneď ako ráno prídu do práce, musia zapínať klimatizáciu. Všetky steny v tejto stavbe sú sadrokartónové. Už v našej výrobe sa to takto zhotoví a hotové ti to prinesieme domov. Sice tu ešte nie sú prichystané zásuvky, ale vec, že je to len preto, že sa to chystáme práve dokončiť. Táto stavba má 52 m2, má dvakrát veľkú spálňu a jednu obývačku s kuchyňou a krásnu kúpeľňu. Ja ti kúpeľňu teraz ukážem. Kúpeľňa je vždy kompletne zariadená. Má krásny prémiový obklad, rebríkový radiátor, sprchový kút, môže byť aj vaňa, vstavanú toaletu, umývadlo a ohrev vody. Čo sa mi veľmi páči v tejto priestrannej spálni, nie je ani tak vstavaná skriňa. Ani to, že tu vojde v podstate všetko, od manželskej postele až po nočný stolík. Ale je toto. Výhľad. Ten je vždycky len na tebe. Okna ti prispôsobíme tak, aby si mal čo najlepší výhľad na svoj pozemok. Všetky stavby máme pôdorysne usporiadané a navrhnuté tak, aby nič nevyšlo na zmar a preto sú vždy lepšie vymyslené ako rovnako veľké byty. Častokrát rovnako veľký byt je v skutočnosti ešte menší ako táto stavba a preto tu vojde dvakrát plnohodnotná spálňa, kúpeľňa a obývačka. Chcel by som ti ukázať aj druhé video, ako je ten dom už vložený u zákazníka, tak nám hoď follow, aby ti neutiekol.